Vinohrady, dobré vínko dávate. Vinohrady, dobré vínko dávate. A kdo sa ho jednu napije, dobrú vôľu z neho dostane. Vinohrady, dobré vínko dávate. Vínko bílé, vínko naše červené. Vínko bílé, vínko naše červené. Včera v Poľnohospodárskom múzeu v Kulpíne bolo tradičné podujatie Veľká noc v Kulpíne. Bolo to v poradí 7. podujatie Kulpínskeho spolku vinárov a vinohradníkov, ktoré sa nieslo v znamení 10. výročia tohto spolku. Prihlásených bolo 43 vzoriek bieleho vína, 29 červeného, 8 rozé a 61 klobás. Komisia, ktorá hodnotila biele víno, pracovala v zložení Peter Cindrič, Ďorďe Psodorov, Snežana Gagiťová, Ivana Popovová a Pera Sokol. Druhú komisiu, ktorá ohodnotila červené víno, tvorili Jovan Popov, Vladimír Kováč, Láslo Horvát a Zoltán Bohucký. Klobásy degustovali Dragan Psodorov, Karol Horvát, Ondrej Sabo, Štefan Širka a Pavel Topoľský. Všetkých záujemcov a milovníkov vína a klobás privítal predseda kulpínskych vinárov Michal Dovičin. Moderátorka Viera Dorčová-Babiaková k mikrofónu pozvala aj kustódku Múzea Vojvodiny Draganu Bujakliu, ktorá hodnotila súťaž žiakov vyšších ročníkov na základnej škole v Kulpíne o najkrajšie veľkonočné vajíčko. Všetkým prijala krásne prežitie sviatkov a riaditeľke Kulpínskej školy Jovanke Zimovej udelila žiacké diplomy. Pri tejto príležitosti predstavila výstavu vajíčok, ktorá bola v rámci tohto podujatia. Potom Branislav Plavčinský prečítal výsledky a udelil diplomy a ďakovné uznania víťazom z každej kategórie. Za biele víno zlatú medailu komisia udelila Jánovi Hrubíkovi z Aradáča, Michalovi Miškárovi z Kulpína, 2 zlaté Michalovi Dovičinovi z Kulpína, vinárni Alexis z Vraňa a vinárni Petrovic z Vážskeho Petrovca. Udelených bolo 27 strieborných a 10 bronzových medailí. Dostal som 2 strieborné a 1 zlatú medailu. Inak je moje bielo víno zlaté medaile dostalo najviac týchto bodov ako najlepšie bielo víno na tomto sajme. No spočíva kvalita dobrého vína? Bol priaznivý vlanejší rok, bolo veľa slnko, málo dažďu. Myslím, že to najviac doprinieslo, aby víno bolo kvalitné. Už sa tradične zúčastňujete na tomto podujatí? Áno, dostal som viackrát zlaté medaily, aj strieborné, no ale toto mi veľa znamená, za to, že víno bolo naozaj veľmi dobré a že bolo najlepšie ocenené. Z ohodnotených 29 vzoriek červeného vína najlepšie priniesli Miroslav Sokol, Jan Ľudík z Aradáča, Jan Bohuš z Ložian, Pera Sokol z Erdevíka, Andrej Tóth z vinárne Vinat tiež z Erdevíka a Zoltán Bohocký z Temerína. Strieborných medailí bolo 11, bronzových 10 a 2 uznania. Za kvalitu rozévín, ktorých bolo iba 8, odmenený zlatom boli vináreň Petrovič zo Sriemských Karloviec, vináreň Alexis z Raňa a Michal Dovičin z Kulpína.
Z tejto kategórie komisia udelila 2 strieborné a 4 bronzové medaily. Tak tohto roku v Kulpíne som dostal striebornú za župľanku a bronzovú medailu za talianský riesling. Čo je tajomstvo dobrého vína? No, tak ako je tajomstvo vypestovať dobré rozno, ešte väčšie tajomstvo je zachovať víno, aby malo svoju kvalitu, zadržalo svoj buket a svoju trvalú hodnotu, kým ho jesta. Máte vlastný vinohrad, pestujete? Áno, mám vlastný vinohrad. Tradične. Tradične to po otcovi som zdedil a pestujem to aj dodnes a síce mám menej hrozná, ako čo mi načie víno, tak si ešte srieme aj dokúpim a robím víno. Za najchutnejšie klobásy komisia sa rozhodla udeliť iba 2 zlaté medaily, ktoré získali Pavel Lomiansky z Kulpína a Jan Stratinsky z Bačského Petrovca. Striebornou medailou sa ovenčilo 18 súťažiacich a bronzu získali 35 a uznanie udelili 6. Tento nedeľňajší veľkonočný podvečer spríjemnila aj dievčenská spevácka skupina Kultúrno-umeleckého strediska Zvolen z Kulpína a trio Mstislav Zelenák a Michal Čiliak. Každoročne sa do tohto podujatia zapája aj spolok kulpínskych žien, ktorý tohto roku pripravil bohatú ponuku chutných domácich koláčov a tort. Ako každoročne spolok kulpínskych žien sa predstavil s koláčami, tohto roku sme sa rozhodli, pretože sa k Veľkej noci chystajú torty, tak sme sa rozhodli, že dáme torty. Sú to dobožky a rolády a taktiež Musia s chutným vínkom určite chutili aj domáci. Vinohrady, dobré vínko dávate. Víno bílé, vínko naše červené. Víno bílé, vínko naše červené. Naše červené. Keď ťa šohaj pohár vypije,
naše červíle.